Cestovné lístky, prosím. Prepáčte, nemali 12-korunové lístky. Tak som označil 2 8-korunové. Musíte mať 12-korunový lístok. Ale 2x8 je 16. To je viac ako 12. Ale to našim pravidlám nevyhovuje. Pokuta 1000 korún. Áno. Potom zavolám na šoj. Potom napíšem na šoj. Ja to oznámim na šojku. Ešte dnes. Zavolám na šoj. Potom napíšem na šoj. Ja to oznámim na šojku. Ešte dnes. Vítajte v hlavnom meste kultúry. Skús zabudnúť na staré štruktúry. V európskom hlavnom meste kultúry nezabudneš na staré štruktúry. Koľko stojí tento rožok? Korunu 90. Tak mi prosím vydajte. Dal som vám 2 koruny. Neviete, že 10 halierníky sa už nevyrábajú? Potom prečo ste dali takú cenu? Lebo keď si kúpite 10 kusov, tak za jeden kus presne zaplatíte korunu 90. Mám zavolať na šojku? Áno, zavolám na šoj. Ja to oznámim na šoj. Potom napíšem na šojku. Ešte dnes. Zavolám na šoj. Ja to nahlásim na šoj. Áno, napíšem na šojku. Ešte dnes. Vítajte v hlavnom meste kultúry. Skús zabudnúť na staré štruktúry. V európskom hlavnom meste kultúry nezabudneš na staré štruktúry. Vítajte v hlavnom meste kultúry. Skús zabudnúť na staré štruktúry. V európskom hlavnom meste kultúry nezabudneš na staré štruktúry.